Ja sa liečím zo včerajšej piatiky. Čauko! Čaute! Aj Lukáš tu je. Aj Laura tu je. Vidíte ich? Tam je Laura. To s ním prípadne foťak. Ideme dneska na pláž. Možno dúfam, že tam teda dojdeme, lebo sme mali ísť včera na pláž. Ale ako všetci viete, ja a Roland máme také kaľacké manželstvo. Takže sme nešli na pláž. Takže dneska ideme. Takže... 2 hours later. Stojíme v Zápche. Odišli sme z domu o 8. Rozprávam do... Odišli sme z domu o 8 a... Aj tu mixujem pod masiam a plný. Je koľko hodín? Neviem koľko hodín, každopádne nám zatiaľ hovorí telefón, že máme byť o 12. Vždy by to malo trvať hodinu na 3/4. Takže miesto hodiny na 3/4 sú 4 hodiny. Takže fasa. 4 hodiny české. Hádam sa, vidíme na pláži. 2, 4, 6, 8. Strong currents and cold water this weekend. Cheers. And you. A on chce paturiť. Nie, drahý môj. Ej. Akože chudia tak ho, to je muchy ako pohod. Vidno ma to? Nie, si neviditeľný. Zachovala štvorka. Zachovala štvorka. Nedrž si to tak, Natália. Ako si to mám držať? Pozri na ňu. Pozri sa. What the fuck? To je hrozné. Raz som vyplávala, raz. Fopa. Tu ukáž to tak? Pozri sa, hej. Tuto. Lámaš. Spálení sú všetci. Two minutes later. Tells me worship in the bedroom. Only heaven I'll be sent to is when I'm alone with you. I was born sick, but I love it. Led me to be well. What did you say? Hej, idem.
Ukáž si dieťa. Však točím seba, tak podľa mi nie. Nie, však točíme ich, ty debil. Však točím ich. Ja, normálne som bodoval, teraz som rád. No vôbec nie. To točím ich, to neviem, kde ty si ako retard. No toďme sa. Povedz, kde si. Povedz. Nestíhate. A ty kde si zase? Debil. A čo mám utekať, neviem čo robiť. A neviem, do tejto strany. A to je zase. Tak ale veď pomalšie, že za tebou nestíhame. Tak poďte sem. Makačka. Čo mám utekať dokola? 3, 2, 1. Choďte ako kačky za sebou. Však spolu chodenie. Ty sa nevieš s nimi, nič, drž sa s nimi iba. Nič, iba sa s nimi drž. Poďme. Tyko dozadu ide, to musíš zrýchlenie tam dať, lebo to je... Tak,